príjemný deň, priatelia. Sledujete televíziu Senzin, no a keď ma takto vidíte, tak už veľmi dobre viete, že mám pre vás ďalšie ponuky na nádherné koncerty. Takže poďme hneď na to a ja dúfam, že sa tam uvidíme na týchto koncertoch, pretože je to veľmi, veľmi zaujímavé. Takže pozývam vás do Nededzi. Nededza to je obec pri Žiline, kúsok od Žiliny. Takže pozývam vás na deň 15.9. Začiatok bude o 17. hodine a bude to v areáli pred kultúrnym domom. Ja som tam bol osobne sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Je to nádherný areál, oni ho pre nás naozaj pripravili, pretože samozrejme príde televízia Senzi a očakávame, že tam bude veľmi, veľmi, veľmi veľa ľudí, pretože my sme tam boli minulý rok bez televízie a bolo to nádherné. Takže ešte raz vás pozývam, 15.9. Nededza, je to obec hneď pri Žiline a začíname o 17. hodine. Samozrejme, televízia Senzi bude pri tom a na čo vás pozývam? No, štartujeme vaše obľúbené Otto Vajter show. No a vás určite zaujíma, že koho tam vy uvidíte na tom javisku a kto vás vlastne bude zabávať. Takže bude tam Motil Band z Moravy, vaša obľúbená dnes už kapela, ktorá hraje naozaj nádherné české hity, známe hity po celom Československu. Bude tam duet Mirka a Ondrej, ktorí sa stali vašimi miláčikmi a máte ich veľmi radi, hlavne samozrejme ich pesničky. Ale pozor, bude tam aj Jozef Ivaška, ktorý pricestuje až z USA, aby mohol v televízii Senzi tiež účinkovať a aby mohol vám zaspievať niekoľko svojich hitov. A príde dokonca aj Dodo Ivaška, jeho syn, ktorý spieva v opere, ale ten zasa spieva v Rakúsku. Takže on príde z Rakúska. Takže veľmi zaujímaví ľudia. No príde samozrejme aj Anička Šestáková, spievačka, ktorá sa nám ukazuje čím ďalej viac na televíznych obrazovkách. Z Českej republiky príde ale aj zabávač a spevák populárnych hitov DJ Bakara. Vážení, to bude pre vás veľmi zaujímavé a úplne nové vlastne. Toho ešte celkom veľmi málo poznáte, pretože máme u neho v televízii asi iba len 3 klipy. No a kto príde ďalej? No a to je vec, to vám musím povedať. A na to ja sa veľmi teším, pretože príde obľúbená skupina, ktorá sa volá Borovienka. A nielen, že sú to vynikajúci muzikanti, ale sú to fantastickí ľudia. Je s nimi vždycky veľké show a na to ja sa veľmi teším. Takže príde aj skupina Borovienka. No, samozrejme, sprevádza celým programom vás budeme my, Andrejka Fischer a ja. A samozrejme, že si spoločne aj zaspievame jednoducho. Bude to super zábava, takže ešte raz pozývam vás 15.9. pred kultúrnym domom v Nededzi, je to obec pri Žiline, začíname o 17. hodine a mám pre vás ešte jednu fantastickú informáciu. Vážení, žiadne vstupenky, je to zadarmo. Tento celý program vám kúpila obec a máte to zadarmo. To znamená, príďte sa zabaviť, ja sa na vás veľmi teším, ale nielen ja, ale samozrejme aj všetci títo účinkujúci a ja dúfam, že bude príjemná zábava. Teším sa na vás. Ale to nie je všetko, pretože keby náhodou pre vás bola Žilina ďaleko, vy čo bývate v Bratislave alebo niekde tu na tejto strane alebo možno niekde v Poprade a tak ďalej, tak máme pre vás ešte ďalšiu ponuku ďalšieho dielu Otto Vajter Show. A tá ponuka je, vážený, v Hlohovci. V Hlohovci opravili a urobili nanovo celý amfiteáter. A my tam budeme vlastne ako prvý účinkovať aj s televíziou. Takže 16., to je vlastne hneď druhý deň, 16.9. začíname o 18. hodine v miestnom amfiteátri, ktorý je veľmi vynovený. No ale samozrejme budú tam aj iní umelci. A ja vám poviem, ktorí umelci tam budú. A začneme hneď z hurta. Bude tam Eva Máziková. Bude tam z Moravy, príde Marcel Zmožek s Peťkou, samozrejme s manželkou, ktorí spievajú nádherné duety. Bude tam vaša obľúbená skupina Marine Brothers. Bude tam aj hlohovecká skupina, ktorú veľmi dobre poznáte, Čatajan. Ale pozor, príde tam aj z Čech, príde skupina Adamis. Prvýkrát v televízii Senzi bude vystupovať aj skupina Adamis, takže máte sa na čo tešiť.
Bude tam ale aj vynikajúci herec, vynikajúci spevák Jozef Benedik, vážený. Takže vy, čo ste mali radi jeho pesničky, príďte sa určite pozrieť. Bude tam aj človek, o ktorom sa vždy rozprávalo, že spieva skoro ako Karol Gott. Bude tam jednoducho Ján Greguš a určite dá aj nejaké gotovské hity. No a bude tam aj skupina Profil, ďalšia bomba, ďalšia vynikajúca skupina, s ktorou je vždy zábava. Takže ešte raz, vy, ktorí bývate v Bratislave, v Nitre, v Piešťanoch a tak ďalej, máte to bližšie do Hlohovca, očakávame vás 16.9. v amfiteátri, začíname o 18. hodine. Je tam veľmi veľa účinkujúcich, ktorí vám určite urobia vynikajúcu náladu, no ale samozrejme budeme tam aj my a znovu si zaspievame. Ale mám tu aj, čo sa týka lístkov, takže na toto podujatie Otto Walter Show sa budú predávať lístky v Mestskom kultúrnom centre alebo v Mestskej knižnici v Hlohovci. Pokiaľ si zapamätáte, skúsim povedať, sú tam aj telefónne čísla, kde si môžete objednávať tieto lístky, takže 0902 339 312 alebo ďalšie číslo 0902 339, to je to isté, ale koncovka je 340. Takže na týchto číslach alebo osobne si môžete zakupovať lístky. Vážení, tešíme sa na vás. Robíme tieto programy naozaj pre vás a preto, aby aj naši televízni diváci sa samozrejme zabavili v týchto programoch hudobno-zábavných, ktoré sme nazvali Otto Walter Show. Máme vás radi a ja dúfam, že tam bude naozaj veľa ľudí, že nám vydrží počasie a jednoducho, že bude príjemná zábava. Takže ešte raz, tešíme sa na vás.